Tak kto z vás si ešte pamätá tému tejto konferencie? Horieť a nevyhorieť. Tak povedz susedovi, že horieť a nevyhorieť. Horieť a nevyhorieť. A tak veľa sa rozpráva o vyhorení a hovorí sa, že vyhorieť môže iba ten, kto horí. Tak sa spýtaj suseda, či horí. Horíš? Horíš ešte? Horíš ešte? A tak úplne na začiatok si dáme taký jeden test. Vašou úlohou bude, tvojou úlohou bude, ak ťa niektorá otázka vystihuje, prirátaj si jeden bod. Ja vám budem tie otázky čítať a keď ťa tá otázka vystihuje, že sa s tým stotožňuješ, áno, je to tak v mojom živote, daj si jeden bod. Ak nie, nedávaj si žiaden bod. Prvá otázka. Počítaj, máš 10 prštekov, dá sa to. Prvá otázka. Keď si v nedeľu spomenieš, že zajtra musíš ísť do práce, nestojím za nič. Keď si zajtra spomenieš, že zajtra máš ísť do práce, je nedeľa a spomenieš, že zajtra, pondelok, idem do práce, tak odpovedme, hurá, teším sa, alebo keby už bol piatok. Kto sa teší, dá si 0, kto sa neteší, dá si 1 bod. Tí, čo nechodia do práce, tak sa budú modliť za prácu. Skúsme druhú otázku. Keby som mala možnosť odísť do predčasného dôchodku, urobím to hneď zajtra. Ak sa s tým stotožňuješ, daj si 1 bod. Ak nie, 0. Tretia otázka. Neznášam svojich spolupracovníkov. Neznášam ich stále rovnaké reči, sú na nevydržanie. Ak sa s tým stotožňuješ, 1 bod. Ak nie, 0 bodov. Štvrtá otázka. To, ako ma dráždia kolegovia, nie je nič oproti tomu, ako ma vedia vyviesť z miery ľudia, ktorým slúžim. Ak sa s tým stotožňuješ, 1 bod. Ak nie, 0 bodov. Piatá otázka. Práca s ľuďmi ma ubíja, očerpáva mi energiu. Ak sa s tým stotožňuješ, 1 bod, ak nie, 0 bodov. Šiestá otázka. Za posledné 3 mesiace som odmietol zúčastniť sa akéhokoľvek kurzu, seminára, duchovnej obnovy, tábora. Ak sa s tým stotožňuješ, 1 bod. Ak nie, 0 bodov. 7. Svoju prácu, službu zvládam mechanicky. Myslím, že ma už nič nemôže prekvapiť. Už nič nové ma neprekvapí v mojej službe. Už nič nové ma neprekvapí v mojej práci. Už to robím každý deň to isté. Idem na spoločenstvo, kážem, idem domov. Už nič nové. Ak sa s tým stotožňuješ, 1 bod, ak nie, 0 bodov. 8. O svojej práci, o svojej službe sa už len ťažko dozviem niečo nové. Už všetko viem. Už sa nič neviem naučiť o službe. Pre deti, v divadle, v hudbe, o vedení spoločenstva. Ak sa s tým stotožňuješ, 1 bod. Ak nie, 0 bodov. Pamätaj si, koľko máš tých bodov už teraz? 9. otázka. Na konci dňa som tak unavený, ako by som ťažko fyzicky pracoval. Tak unavený, ako by som rúbal drevo celý deň. Ak sa s tým stotožňuješ, 1 bod, ak nie, 0 bodov. Posledná otázka. Mám pocit, že je už len málo vecí, z ktorých sa dokážem naozaj radovať. Ak sa s tým stotožňuješ, 1 bod, ak nie, 0 bodov. Tak, vyhodnotenie. 0 až 2 body. Syndrom vyhorenia vám aktuálne nehrozí. Áno, potles pre nich, bolo zo pár takých. Tri až 5 bodov.
Potrebujete viac pozitívnej podpory okolia, viac osobných záujmov a činností, ktoré s vašou prácou nesúvisia a ktoré by viedli k uvoľneniu. To je 3 až 5 bodov. Potles aj pre tých, ktorí majú 3 až 5 bodov. 6 až 8 bodov. Potrebujete viac pozitívnej podpory okolia, viac osobných záujmov a činností, ktoré s vašou prácou nesúvisia a ktoré by viedli k uvoľneniu, pokiaľ nepomôže táto zmena životného štýlu. Pouvažujte o zmene zamestnania. Napríklad preradenie na iný typ práce, iný časový rytmus, iné oddelenie. 6 až 8 bodov. 9 až 10 bodov. Vyhľadajte čo najskôr odbornú pomoc. Napríklad navštíviť ambulanciu, psychológa alebo psychiatra v mieste bydliska. To bol taký malý test k tomu, aby sme možno trošku videli, že kde sa asi nachádzam v tom vyhorení. Lebo i táto téma, ktorú budeme o chvíľučku počúvať, tak má názov, že horieť a nevyhorieť, ale budeme hovoriť o vyhorení a ako vlastne vyhorenie prichádza, ako mu predchádzať. Jeden múdry muž povedal toto. Môžete čítať spolu so mnou. Ak zapalíte oba konce sviečky, získate tým viac svetla, ale sviečka rýchlejšie vyhorí. Čiže sviečka dá veľa svetla, ale skoro vyhorí. A čo je to ten syndrom vyhorenia? Pojem vyhorenie prvýkrát zaviedol do literatúry v roku 1974 Herbert Freudenberger. A jeho definícia z roku 1980 uvádza, že vyhorenie predstavuje stav únavy, frustrácie, navodený úplným oddaním sa veci, spôsobu života či vzťahu, ktorý však nesplnil svoje očakávania. To bolo jeho definícia. A v princípe vyhorenie je stavom fyzického, duševného a emocionálneho vyčerpania. V týchto troch oblastiach človek môže dojsť k vyhoreniu a u koho sa vyskytuje. Vo všeobecnosti sa medzi profesie s rizikom vzniku vyhasnutia riadia tieto ľudia na týchto pracoviskách. Lekári, zdravotné sestry, psychológovia, sociálni pracovníci, učitelia, pracovníci na pošte, dispečeri, policajti. Ich veľmi veľa a sú tam aj duchovní, úradníci, duchovní, radové sestry. A niekedy sa môže vyhorenie prejaviť aj u nezamestnaných ľudí. Zväčša sa to prejavuje práve u ľudí, ktorí pracujú s ľuďmi. Niektorí pracujú s technikou, ale ktorí pracujú s ľuďmi. Jeden takých štúdií, ktorí to skúmali, tak hovoria, že najviac ohrození sú študenti na vysokých školách. Prečo? No lebo manažer si vie zariadiť svoju prácu, ale študent má otázky. Čo bude? Aká bude moja budúcnosť? Ako zvládnem skúšku? Spravím to? Pustia ma ďalej? Má také existenciálne otázky, ktorých sa bojí. Hovorí, že to je taká najnebezpečnejšia kategória, ale vyhorieť môže aj čašníčka. Čiže človek, ktorý pracuje s človekom, a u človeka to funguje ako s autom. Ako môžeme prísť k vyhoreniu? Začne ti blikať kontrolka, že už nemáš benzín alebo naftu a ty to nevšimneš a ideš ďalej. Dostane sa, že zastavíš, nie? A u niektorých prípadov môže zdať, že i auto sa zadrhne, že sa to pokazia a potom oprava je drahšia, aké by si natankoval. A tak našim pracovným nástrojom je naše telo, my sa tak potrebujeme veľmi, veľmi chrániť, lebo nepracujeme s lopatou. Lebo keď sa zlomí, kúpim novú. A našim pracovným nástrojom je naše telo a k tomu, ako prísť tomu vyhoreniu, tak jedna psychologička Andrea Beňušková hovorí toto. Človek má niekoľko kategórií potrieb a z nich sú v tomto kontexte zaujímavé napríklad potreba spánku, jedla, pohybu, bezpečia, istoty, spolupatričnosti, uznania a sebarealizácie. Keď človek tieto potreby dlhodobejšie ignoruje, organizmus sa dostáva do ohrozenia a začína svietiť výstražná kontrolka. Telo rôznymi symptómami upozorňuje na nebezpečenstvo, ale keď varovania dlho ignoruje, vyhorí. Max Kašparu zase hovorí, že u duchovných a tí, ktorí slúžime v duchovnej oblasti, je to vyhorenie odpojenie od zdroja. A k tomu sa ešte potom vrátim, ak Pán Boh dá. Ale táto psychologička hovorí, že každý z nás má svoje potreby.
potrebu bezpečia, uznania, ohodnotenia. A ak tieto potreby v našom živote nie sú a nie sú naplnené, je veľmi ľahký krok k tomu, aby sme vyhoreli. Lebo zrazu moje potreby nie sú naplnené. Nie sú naplnené. A kontrolka nám blíka. Človek vie, unavený, podreždený, napätý, nahnevaný. Ale keď človek nereaguje na tieto veci a ide ďalej, je veľmi blízko k tomu, aby vyhoral. Keď niekto vyhorí, to neznamená, že už skončil. Nedal pozor. Treba mu pomôcť. Ale chcem ti povedať, že to nie je čosi strašné. Strašné v tom, že keď Boh na tebou zlamal palicu. To nie je v tomto. Príznaky, ako sa to vlastne prejavuje. Syndrom vyhorenia sprevádzajú aj fyzické symptómy, ako chronická únava, slabosť, malátnosť, svalové napätie, nespavosť, zažívacie problémy, znížená imunita proti chorobám. Podobá sa veľmi depresii. Vyhorenie je akási depresia z nedostatku zdrojov. A to, aby si mohol fungovať, potrebuješ vždy doplňať. Ak to doplňanie nefunguje, vyhoríš. Ak nefunguje doplňanie tvojich potrieb, preto je veľmi dôležité vedieť svoje potreby. Aké sú tvoje potreby. A ak ich vieš, potom ich môžeš doplňať. Je veľmi dôležité v našom živote mať rád sami seba. Aj v našej službe je veľmi dôležité mať rád sám seba. A poznať svoje potreby. Lebo ak ich poznáš, tedy môžu byť naplňané. Ale ak nepoznáš svoje potreby, nepoznáš napríklad svoj jazyk lásky, to, ako čo tebe robí radosť, ako týmto máš rád, keď sa tebe prejavuje láska, jednoducho vyhorí človek. Nepôjde ďalej. A ako z toho von? Je niekoľko spôsobov, ako môže niekto výjsť zvonku z tohto vyhorenia. Môže sa stať, že zmeníš pracovisko. Pôjdeš pracovať na iné miesto. Inú prácu začneš robiť. Jedna mladá žena, ktorá počas štúdia začala učiť, posledný ročník v škole, študovala za učiteľku, vedela, že to je jej povolanie, ráda robila s deťmi a vedela, že toto má robiť. A po tom poslednom ročníku začala študovať, teda učiť na nejaký časočný úväzok v škole. A čo sa stalo? Zrazu nezvládla ten nápor rodičov a detí, nevedela byť milá už voči tým deťom a nevedela sa len tak pretvarovať, že bude milá voči ním. Čo sa stalo? Vyhorela. Po 2 rokoch musela odísť zo školstva, lebo aj keď mala to povolanie robiť v školstve, nezvládla nápor detí aj rodičov na seba, ten tlak na seba. Musela odísť. Našla si prácu sekretárky a hovorí, no mám oveľa pokojnejší život a hovorí, jak to, že som skôr neodišla. Lebo nezvládla, jej potreby neboli naplňané v tom, čo robila. A tak, ako z toho von? No jedna z možností je, že odísť na iné pracovisko. Ale psychológovia hovoria, že z dlhodobejšieho hľadiska sa to môže zdať potom ako to, že sa cítiš, že si to nezvládol, že si rezignoval. Čiže je to riešenie, ale z toho dlhodobého hľadiska je to také, že nie veľmi. Čo sa môže stať? V tej pozícii, na ktorej si, dostaneš sa na vyššiu pozíciu. Už nemáš taký kontakt s tými ľuďmi a jednoducho ťa to už tak neboli, ale čo sa stane? No i to je riešenie, ale miery. Si prvorodený. Hej? Aj to, v akom poradí som sa narodil, ovplyvňuje moje slabé a silné stránky. Ich potrebujem poznať. Čiže keď som už v tom vyhorení, keď som v tom stave, potrebujem prehodnotiť priority vo svojom živote. Potrebujem poznať tie svoje slabé a silné stránky napríklad, poznať svoje hranice, čo môžem a čo nemôžem. Niekedy je veľmi dôležité aj v službe povedať nie. Ak toto služobník nevie povedať, a je to jedna z jeho potreb, jedna z tých jeho potreb cez to, ktoré bude mu ubližené, no vyhorí. Niekedy sa musí naučiť služobník povedať nie, dosť. Robiť hranice, odtiaľ potiaľ. Pracovný čas, aby som nevyhorel. Tá naša služba Rómom je veľmi ťažká, je náročná. A my potrebujeme vedieť aj hranice v týchto veciach. Mať stratégiu. Ak už človek je v tom vyhorení, tak je niekoľko tých oblastí, ako to môže, možnosti, ako to môže zmeniť, ale jedno z tých najlepších, alebo to najefektívnejšie je to, že prehodnotiť svoje priority. Poznať svoje slabé a silné stránky. A takto to niekedy končí.
že lekár vyjde vonku a hovorí, ďalší prosím, nemáte niekto pri sebe niečo na ukľudnenie? A ja by som tak teraz trošku, to čo tak mám na srdci, toto bolo také skôr z takého psychologického hľadiska. Aby som to bral za dôležité vám to tak odovzdať, lebo nám pomáha v službe i psychológia. Ale ak máte Božie slovo, tak isto poznáte príbeh o Eliášovi. To je 1. kráľov 19. kapitola. Viete, že prorok Eliáš bol veľkým služobníkom. Ale prišiel jeden čas, moment v jeho živote, kedy aj on vyhorel. A viete, kedy sa to stalo? Keď Jezabel prišla, mu povedala, tak ako si zabil Bálových prorokov, tak sa stane aj tebe. A čo on urobil? Utiekol. Zaspal pod borievkou, pod akýmsi skríkom a tam hovorí, Bože, radšej som mohol zomrieť. Radšej som mohol zomrieť. A my vieme, že keby chcel zomrieť, tak mohol zostať tam, ona by ho zabila, nie? Ale on bol len tak z toho unavený, lebo i tá situácia predtým, keď on ako Boží služobník videl, že celé kráľovstvo aj s kráľom ide k pohánstvu, veľmi ťažko sa mu s tým žilo. Ale čo hovorí? Utiekol pred Jezabel, spí pod tou borievkou, ale Pán prichádza, budí ho, buchne ho do boka a hovorí, Eliáš, vstávaj, najeď sa, lebo ešte dlhá cesta je pred tebou. A vedľa neho, si predstavte, bol pecník chleba a voda. Najedol sa a zase zaspal. Ale Pán zase ho budí. Zobud sa, najeď sa. To je to, čo nám otec biskup hovoril včera. Choďte na pusté miesto, oddychnúť si, najedzte sa. A tak Eliáš zase sa naje, napije sa a 40 dní kráča na vrch Horeb. A tam príde a za tých 40 dní, keď tak kráčal, tak všetkom tak prebleslo hlavou a hovorí Bohu, Bože, ja som plný horlivosti za teba, nikto nezostal, len ja som zostal. Ale čo urobí Pán? Pán sa mu dá zjaviť. A bratia a sestry, v našej službe, tej, ktoré sme, je veľmi, veľmi dôležité, aby sme mali čas nielen na oddych, ale aby sme boli napichnutí na zdroj. Lebo ak nebudeme napichnutí na zdroj, na Božie slovo, na Eucharistiu, my nebudeme s Pánom, ťažko budú naplnené naše potreby. Lebo môžeme mať potreby, ale ak ich Pán nebude naplňať, vyhoríme. Preto, čo potrebujeme robiť? Naje sa. My charizmatici, to tak som prijal za svoje, my charizmatici potrebujeme 3 dni na dovolenku. Prvý deň dobre sa najesť. Druhý deň dobre sa vyspať, ale ja to mením. Najprv sa vyspať, potom sa najesť. Najprv sa vyspať, dobre, potom sa najesť. A tretí deň dobre sa modliť. Konec dovolenky. A my tieto veci potrebujeme vo svojom živote mať. Mať taký poriadok v živote. Viem, kedy ráno stávam, kedy večer idem spať, kedy sa modlím, kedy rozímam nad Božím slovom, kedy len tak čítam, kedy oddychujem, kedy príjmam, kedy môžem, aby som mohol príjmať. Ja som tak raz jeden rok prijal od Boha také veci, že Igor má jeden deň v týždni voľno. Nedeľu. My kňazi v nedeľu robíme. To pre nás to nie je nedeľa. Potrebujeme mať iný deň nedeľu, kedy sme s Pánom. Potrebujeme mať iný deň. Jeden deň voľno. Božie slovo hovorí, že keď Pán stvoril svet, tak jeden deň mal voľno. A keď on mal voľno, tak to som ja, aby som nemal voľno. Raz za 3 mesiace ísť na nejakú duchovnú obnovu, alebo niekde, kde budem môcť príjmať. Nedávať, neslúžiť. Ja sedím a počúvam. Ja sedím a iní mne slúžia. Čo sa stalo? V tom roku ja som zažil to, že ja som nemusel ísť na dovolenku. Som bol tak oddychnutý, som bol tak neunavený, že som nepotreboval dovolenku. Nemusel som. Lebo ja som vlastne vždy dával vonku, čo potreboval dávať vonku v nedeľu. Bol pred Pánom, vydával mu svoje srdce a zároveň prijímal som. A tým pádom dovolenka nebola potrebná. Ale išiel som, lebo je čas dovolenky. Ale nepotreboval som to. A to Pán nám dáva také tie veci, aby sme dávali pozor veľký na seba. Aby sme mali veľmi radi seba. To, čo otec biskup včera hovoril. Miluj Boha svojho, miluj blížneho a miluj seba.
Ja si tak veľmi uvedomujem v poslednej dobe, že potrebujeme mať veľmi radi samých seba. Potrebujeme chrániť seba sami, chrániť svoje rodiny, chrániť svojich blížnych. Potrebujeme chrániť, lebo tá služba by nás potom zvalcovala. Ani nie tá služba, ale to, čo je za ňou. Lebo pri službe tá duchovnosť je veľmi silná. A nemyslím v dobrom zmysle tá duchovnosť, ale v tom zlom. A my, ak nebudeme napojení na zdroj, nebudeme mať silu. Veľmi ľahko vyhoríme. A druhá vec je, že máme každý svoje potreby. A niekedy ak budeme čakať, že tie potreby budú naplnené od ľudí, môže byť, že sa nedočkáme. Potrebujeme od Boha očakávať. Aj manželstvo to je tak. Nie všetky potreby v mojom živote naplní moja manželka. Ani ja jej nenaplním potreby. Ale je Boh, ktorý naplňa moje potreby. Ale sme doplneným, vzájomným jeden pre druhého v manželstve. Ale keď budem očakovať len všetko od nej, aby ona naplňala moje potreby, nikdy ja budem z toho frustrovaný, že ona to nezvláda. A tak veľmi ľahko vyhorím. Aj v manželstve, aj v službe. Potrebujem nájsť rovnováhu. Potrebujem nájsť naozaj to, že byť napojený na zdroj. Poznať svoje potreby. A keď ich poznám, to je to mať rád sem seba. Ak vieš, že niekomu musíš povedať nie, no musíš sa to naučiť povedať mu nie. Lebo ak sa to nenaučíš, vždy budeš sa cítiť zneužitý. Poznať svoje silné, slabé stránky. Viem, niečo dokážem, ale niektoré veci už nemám. To ja nemôžem. To je taký príbeh, nie? Že ocko dal svojmu štvoročnému chlapcovi preniesť takú jednu veľký kameň a syn príde po chvíli, že moci, nezvládol som to. Nevedel som to preniesť. A otec mu hovorí, ale neurobil si jednu vec inak. Akú? Som to skúšal z tej strany a nešlo to, oci. No nepoprosil si iba o pomoc. To je to byť napojený na zdroj. Ja by som prišiel, aby som odnesol ten kameň. Aj keď som ti to ja povedal, že ho máš odniesť. A to je to, bratia a sestry, že my potrebujeme byť napojení na zdroj. Čo Pán urobil s Eliášom potom? Keď bol v tom vrchu Horeb, Pán sa mu zjavil a poslal ho potom naspäť. A Pán chce občerstviť tvojho i môjho ducha, aby sme boli posilnení, aby sme povstali tam, kde sme boli slabí. Tam, kde nás zničilo niečo. Aj tento čas je taký aj vzácnym časom pre nás, napríklad len z jedného dôvodu. Jedna vec, že máme spoločenstvo, že to spoločenstvo lásky, radosti, kde môžeme i jedna vec navzájom si slúžiť, byť požehnaný jeden pre druhého. Druhá vec je, že máme blízko kaplnku, že môžeme tam neustále kedykoľvek prísť, byť tam pred Pánom a od Neho čerpať. A On čo bude robiť, bratia a sestry? Bude z nás brať všetky bremena dole, všetky ťažkosti. Bude nás občerstvovať, posilňovať. Potrebujeme prísť k Nemu. Je to časom, verím, že aj tento čas, aj celý tento víkend, ktorý sme tu, že je časom, kedy Pán nás chce posilniť, pozbudiť, aby sme povstali hore, aby sme išli ďalej, aby sme mohli ísť. Ak si vyhorel, si na najsprávnejšom mieste teraz. Máš tu spoločenstvo bratov, aby ti slúžilo. Máš tu Boha, ktorý je mocný, ktorý ti chce slúžiť. A my len potrebujeme k Nemu prísť. A preto, bratia a sestry, že potrebujeme len napojiť sa na ten zdroj. Napojiť sa na zdroj a zostať v ňom. A ísť ďalej potom a slúžiť môžeme ďalej. Len potrebujeme vedieť, ako z toho vychádzať vonku, ak sme aj vyhoreli. Je to súčasť služby a môže sa to stať. A netreba lamať palicu, treba prísť Bohu, aby nás pozdvihol, aby nás občerstvil, aby nás posilnil, obnovil, aby sme mohli ísť ďalej. A verím, že ešte veľa vecí je pred nami, tak v Eliášovom živote, že keď sa toto stalo, tak Pán mu hovorí, choď pomáš za kráľa toho a toho. Choď pomáš Elizea za svojho služobníka. Eliáš išiel, hodil plášť na Elizea. Elizea mu išiel slúžiť. A verím, že Pán má pre teba aj pre mňa ešte veľa takýchto služobníkov. Že budeš pomazovať kráľov, že budeš mať vplyv na službu. Že budeš tú svoju autoritu nám Boh dal, budeme rozširovať. Že Boh nám bude rozširovať územia. Verím, že to ešte všetko je pred nami. A viete, jak Eliáš zomrel? No nijako. Lebo jeho ohnivé vozy zobrali do neba. A to je to, čo Boh urobil s jeho životom. Ešte pred tým vyhorením videl veľa zázrakov, ale ešte väčšie boli pred ním. Ešte potom.
A verím, že aj pre nás je to tak, že Pán ešte veľké veci má pre nás. Ale potrebujeme naozaj ísť ďalej. Potom budú také otázky na zdieľanie do skupiniek a ja ich prečítam a potom ešte pripomeniem o prestávke, ale v skupinkách sa môžeme rozprávať o týchto otázkach. Poznáš svoje potreby? Ktoré z nich sú už naplnené a ktoré z nich ešte nie? Ako máš usporiadané priority? Tretia otázka bude, ako vieš v tejto situácii, ak je niekto vyhorený, sebe alebo niekomu inému pomôcť? To budú také otázky do skupiniek potom a na zdieľanie teda. A tie potreby sú rôzne, len ich potrebujeme poznať. Tak bolo v tých aj prezentácii. Niekto má potrebu uznania, niekto potrebu bezpečia, niekto potrebu ohodnotenia, ale potrebujeme tieto potreby len vedieť, aby mohli byť naplňané v mojom živote. A to je koniec i tejto prezentácie. A ja vás pozbudzujem. Mať nedeľu, mať čas na oddych, mať čas na to, aby si bol napojený na zdroj. Lebo bez toho nedá sa slúžiť. Nedá sa slúžiť ani Rómom, ale ani nikomu inému. Byť napojený na zdroj. A nech Pán nás všetkých tam, kde sme možno skľúčení, kde sme padli, nech nás pozdvihne, aby sme mohli ísť ďalej a ukazovať, prinášať jeho synovstvo, to, že sme jeho synovia, jeho dcéry. A ukazovať, zjavovať to svetu a ďalším našim ľuďom, ktorí budeme slúžiť. Amen. Amen. Tak sa krátko ešte pomodlíme. Ja sa pomodlím za vás teda, aby Pán dal milosť. Ocko nebeský, ďakujem ti za Ducha Svätého, ktorého si nám dal. A za tvojho syna Ježiša Krista. Ja ti tak vyznám, že ty poznáš každého z nás v tom, čo prežívame, kde sa nachádzame. Ty si nás tak stvoril, Pane, už v matkinom lone a ty vieš najlepšie o tých našich silných stránkach, slabých stránkach, o našich potrebách. A tak ťa prosím, aby každý z nás vedel byť tak blízko napojený na teba. Aby sme vedeli, že si stále s nami, že nás nikdy neopustíš. Aby sme vedeli v svojich potrebách a vedeli, že majú byť naplňané. A prosím ťa, aby tam, kde sme zostali na zemi, možno, že vyhorení, aby si, Pane, dal milosť postať služobníkom svojim. Dal milosť postať mojim bratom, mojim sestram. Aby sme mohli naozaj prinášať tvoju lásku, to tvoje synovstvo, ktoré si nám dal, dcérstvo, aby svet uvidel, že ty si dobrý. Amen.